Je červená, posvěti. Kolika? A mám uhol dobrý, že bych to nějak viděl tu komaň. Ok, štartuje. O bože. To je na zádok. A vidno jak sválá. Asi jedním za ní. Mokrá je. Dole ti tu je konečná. No? Už vyskakujú alebo ne? Môžeme ísť celé kľudne? No. Hore na nohy. Okay. Na nohy, hore. Len pomaly, pomaly, pomaly. Hore. V vode. Je to sranda. Tak to človek ide spáliť, až potom sa vybalujú. Hej? No hej, hej, hej. My sme si dali tak, že to skúsime. To som potreboval. Keď ideme padnúť bokom, tak to je už jasné, že sa dá zostaviť. A zase bola sranda a dobre som padol. No, bolo to veselé, slávne, šťastlivo. Na smrť to sa nepodarí každý deň. Som bol prekvapený, že to všetko zachytili tie padla, čo my sme popúšťali, nie? Ja nie, ešte jeden. Hej?